Sme tu s Nálkou, ideme si spraviť taký rozhovor a opýtame sa aj pár otázok. Takže prvá otázka bude, že čo ťa prvýkrát priviedlo ku nám na Zumbu? No, ja som sa o vás dozvedela vlastne na Instagrame a aj moja mamina kedysi chodívala ku vám a to ma tak namotivovalo začať tancovať. A ako si sa cítila predtým, než si prišla, že aké boli tvoje pocity, že máš niekam ísť medzi cudzích ľudí? No, bola som strašne nervózna, ale potom som pochopila, že vlastne idem do super kolektívu, kde majú ľudia medzi sebou super energiu a veľmi rýchlo som zapadla. Mala si pocit niekedy, že tanec nie je pre teba, alebo práve naopak, že si chcela tancovať? Ja som práve že veľmi chcela tancovať, lebo kedysi som tancovala, ale nebavilo ma to kvôli či už kolektívu alebo učiteľom. A ako sa cítila vo svojom tele predtým, než si začala tancovať? Že pocítila si nejakú zmenu? Veľmi zle som sa cítila predtým, či už po fyzickej alebo psychickej stránke. Bojovala som so stresom aj so vzhľadom, nebola som so sebou vôbec spokojná. Dúfam, že teda ten tanec to teraz vyriešil, že už sa cítiš dobre. Áno. Skúšala si predtým aj niečo iné, že fitko alebo nejaké iné cvičenie? Neskúšala som nič také podobné. Kedy si povedala, že práve toto ma baví, že toto je tá hodina, na ktorú chcem chodiť? Hneď na tej prvej hodine, keď si pustil hneď prvú pesničku, tak som hneď pochopila, že ma to baví a že budem v tom pokračovať. Čo ťa najviac prekvapilo po tej prvej hodine, že aké boli pocity? No, mala som úplne skvelé pocity, aj z tej energie, aj z tých žien, z báb, že ako ma rýchlo prijali, že som tak rýchlo zapadla a že som nebola taká odstrčená. Super odpovede. Musíme poznamenať, že Nelke neplatíme za tieto odpovede, lebo sú všetky fakt také milé. Čo bolo iné oproti teda inej tanečnej škole? Kolektív, určite kolektív. Lebo či už akože učiteľ, alebo no, ten kolektív by som povedala. OK. Čo sa u teba zmenilo, odkedy chodíš? Zmenilo sa u mňa všetko, či už vzhľad hlavne. To, keď pozerám na seba pred niekoľkými mesiacmi, tak sa mi chce plakať zo seba a som veľmi rada, že sem chodím. No. Máš viac energie alebo menej energie po hodine? Oveľa viac energie. Zmenila si sa aj fyzicky? Niečo sa zmenilo na tebe? Áno, akože schudla som 10 kg, zatiaľ čo sem chodím, takže to je taká motivácia pre ostatné ženy. Super. A čo psychicky? Psychicky sa cítim oveľa lepšie, či už s tým stresom, čo som bojovala. A pomohlo mi to, že keď som na tej hodine, tak myslím iba tam, kde som, sa sústredím na tú hudbu, na ten pohyb, na tú energiu a nemyslím na nič iné. Všimlo si aj tvoje okolie zmenu? Áno, všetci ma chvália, furt sa ma vypýtavajú, že čo som so sebou spravila, kde chodím tancovať a že mi to veľmi super ide. A našla si tu aj nejaké kamošky alebo niekoho nového? Všetci sú moji kamaráti. A čo je dnes iné oproti tomu, ako v ten deň, keď si začala? Že mám nejaký koníček, ktorý ma baví a že nesedím doma pred telkou a nerozmýšľam nad tým, čo sa bude diať zajtra, ale žijem v ten moment. Super. A keď si to tak vezmeš, že čo si sa už naučila, alebo že chodíš vystupovať, alebo to, že začínaš učiť? No napríklad tú disciplínu, alebo postaviť sa pred ostatných a vystupovať, že nemať ten stres z okolia. A čo by si odkázala žene, ktorá sa bojí prísť a práve teraz to sleduje? No, že nech určite príde, nech neváha ani sekundu, že spozná nových ľudí, nové kamarátky si nájde, načerpá novú energiu aj silu z toho tanca. A keby si mala opísať tú našu Zumba hodinu iba jedným pocitom, tak aký by to bol? Úžasný pocit, uvoľnenie. Ako sa cítiš, keď odchádzaš z tej hodiny? Odchádzam vždy s úsmevom na perách a teším sa vždy na ďalšiu hodinu. A čo sa zmenilo v tvojom osobnom živote? V osobnom živote, že mám viacej kamarátok, lebo ja som vždy bola taká, že tichá a nemala som veľmi kamarátky. A ako by si odpísala atmosféru na hodine? Atmosféru, že je veľmi príjemná, energická. A prečo podľa teba ženy zostávajú s nami? Tak lebo už si našli nové kamarátky, to by som tak povedala, že sa cítia na tej hodine super a že ich to baví. Čo by si povedala kamarátke, aby prišla? Čím by si ju namotivovala? Že sa zabaví. To je ťažká odpoveď, lebo každý si nájde na tej hodine naozaj niečo iné. Na tom sa asi zhodneme, že každému to dá niečo iné. Ja ti teraz poviem vetu a ty ju dokončíš. Nikdy by som neverila, že začnem tancovať a spoznám skvelých ľudí. prišla som skúsiť len 1 hodinu a hneď Pokračujem ďalej. bála som sa, že budem najhoršia, ale Som rýchlo zapadla a motivuje ma to pokračovať ďalej. tak ďakujem, Nelka, teda za tvoje odpovede
a dúfam, že sa spoznáte aj s Nelkou, aj s nami a že sa nebudete bať prísť, že vás to možno tak trošku namotivuje, lebo Nelka tiež začala ako bežná klientka. Dnes už aj učí, tancuje s nami a tancuje nielen vo Zvolenie, aj v Detve. Takže ďakujem pekne. Aj ďakujem. Ahojte.